Prajem vám všetkým príjemný podvečer. Milé dámy, vážení páni, ctení hostia, dovolte mi privítať vás na ustanovujúcom zasadnutí obecného zastupiteľstva. Pred pár hodinami sme ukončili rok 2014, preto príjmite odo mňa jedno prianie. Prajem vám zdravie, lebo je vzácne. Prajem vám šťastie, lebo je krásne. Prajem vám radosti z malých i veľkých vecí života. Prajem vám, aby medzi vami vládla len láska a dobrota. Prajem vám, aby sa vám splnili všetky sny a priania a aby vaše predsavzatia sa stali skutkami. Tak, ako sa skončil starý rok, končí sa aj funkčné obdobie, v ktorom som ja a poslanci obecného zastupiteľstva vykonávali všetky činnosti a aktivity v prospech našej obce. Nebolo to jednoduché obdobie, ale aj napriek tomu si dovolím povedať a tvrdiť, že za toto obdobie sme urobili veľa dobrého. Veľa prospešných vecí pre rozvoj nášho mestečka, pre rozvoj kláštora Podzimom. Moja úprimná srdečná vďaka patrí dnes vám všetkým. V prvom rade legislatívnej zložke, a to boli poslanci obecného zastupiteľstva. Kontrolórovi ako kontrolnej zložke, hlavnému kontrolórovi obce. Moja vďaka patrí všetkým zamestnancom obce, bez ktorých by to tu určite nešlo a ktorí odviedli prácu v prospech nás všetkých, v prospech obyvateľov a je to služba ľuďom. Keď si to niekto vyskúša, tak uvidí, o čom hovorím. Moje ďakujem patrí všetkým obyvateľom obce Kláštor Podzimom za všetky ich uskutočnené aktivity, ktoré robili na rôznych frontoch, rôznych úsekoch našej obce. Dovolím si povedať, že tých aktivít bolo neúrekom. Za zmienku stoja aktivity v oblasti záchrany kultúrnych pamiatok. Za zmienku stoja aktivity v oblasti záchrany ďalších hodnôt, ktoré tu máme, obnovu tradícií. Preto moje úprimné a srdečné ďakujem. Prichystal som si na koniec volebného obdobia aj také ďakovné listy ako spomienku na to, že vo volebnom období 2010-2014 sme tu všetci spoločne pracovali a všetci robili kroky potrebné k rozvoju. Kroky potrebné, aby Kláštor Podzimom smeroval tam, kde sme chceli, aby smeroval. Preto mi dovolte, aby som teraz odovzdal niektoré prítomným poslancom tejto ďakovnej listy. Prvý a podľa abecedy ostane asi prvý aj ďalšie 4 roky Janko Baleja. Ďakujem za všetko, čo si vykonal nielen tu, za týmto stolom, ale aj na ihrisku, aj doma, pri svojej manželke. František Cipár. Takisto srdečná vďaka za všetko, čo si vykonal v prospech nás všetkých, v prospech obyvateľov obce a vďaka za otvorený a korektný prístup. Ďakujem. Inžinier Ľudovít Smich. Aj tebe ďakujem a hlavnému radcovi a ekonomovi tohto, takému poradcovi, ozaj srdečná vďaka, lebo tvoje, som chcel povedať rozumy, ale dobre, rozumy sú na nezaplatenie a máš veľa skúseností, pokračuj v tom, čo robíš. Pavol Štrba. Aj tebe ďakujem za otvorený prístup k všetkým veciam, ktoré sme riešili, za otvorený prístup k všetkému,
čo si mal na srdci a prajem ti veľa, veľa úspechov. Ďakujem. Sonia, ďakujem aj tebe za všetky aktivity, nielen tu, ale aj v rámci Znierského radozdajného divadla. Možno, že veľa ľudí nevie aj v rámci toho matičného odboru, ktorý tu funguje a ktorý je, ale aj v prospech, ako funguje v prospech nás všetkých. Preto som si to dovolil povedať, aby sme vedeli ešte, za kým máme chodiť v nasledujúcom období. Takže ďakujem a želám veľa úspechov. A posledné toto poďakovanie patrí Michalovi. Tie tvoje analýzy a veci, ktoré si robil, boli také originál a veľké, že ozaj už asi do toho málo kto mohol niečo doplniť a riešiť. Takže pokračuj, je to super a prajem ti veľa úspechov. Všetkým ostatným poslancom, ktorí dnes nie sú tu a pôsobili v minulom volebnom období, takisto ďakujem a určite ich navštívim a odovzdám im podobný ďakovný list.